Že sme naozaj podporovatelia paralympijského výboru, tak sme veľmi radi na takýchto akciách, lebo sú to vážne ľudia, od ktorých sa máme čo učiť. Dnes táto aktivita, ktorú sme v roku 2017 spolu s Jankom Riapašom posunuli do úplne inej úrovne, do úplne nového levelu, dnes spája mladých ľudí, ale spája všetky vekové kategórie, aj keď tento ročník je podobne taký špecifický, ako bol ten minulý. Ten minulý sme museli vynechať a tento ročník ešte má opatrenia, keď sme žltý okres.
Mestské letné kúpalisko Dúha je pripravené na letnú sezónu 2021. Dneska, keď som si ho prešiel, tak môžem konštatovať, že technické služby mesta a správca so svojím tímom vykonali kus práce práve preto, aby aj toto leto, najmä júla, august, sa nestal znamení spokojných návštevníkov nášho letného kúpaliska Dúha. Potom bol v rámci projektu vytvorená zóna, kde budú len jedle kry, ktoré teda tvoria gro tejto záhrady, že aby ľudia tiež sa vedeli inšpirovať, že koľko rôznych, aké rôzne druhy sú a sú to jedle kry, ktoré môžu mať v záhrade. V dejinách jednotlivcov a národov sú udalosti, ktoré si je dôležité neustále pripomínať. Takouto udalosťou je nepochybne aj Slovenské národné povstanie, vďaka ktorému sme sa v roku 1945 mohli postaviť na stranu víťazných mocností. Či v očiach slzy máš, strážcovia a ochrankyne večne, večne vedľa nás.
Baťovianský rýnok sa nám opäť podarilo pripraviť 15. septembra už tradične na Mestskej tržnici a v parku Milana Rastislava Štefánika. Opäť sme veľmi radi, že prijalo veľké množstvo predajcov na toto podujatie pozvanie. Digitálna hybridná učebňa je prvá na Slovensku a mňa veľmi teší, že moje dobré vzťahy so športovou akadémiou Matia Tóta, aj so samotným Matiom Tótom, jeho manažerom a ďalšími ľuďmi, ktorí sú v pozadí tejto akadémie ako sponzori a podporovatelia, viedli k tomu, že som ich mohol doviesť sem do Partizánskeho práve preto, aby sa Partizánske stalo prvým mestom na Slovensku, kde takáto modelová digitálna hybridná učebňa vznikne.